Máme tu september, tak si poďme urobiť výklad kariet pre jednotlivé znamenia. Najprv si ale povedzme nejaké krátke informácie. 7. septembra tu budeme mať spln, ten bude v rybách a ako vieme, tak ryby sú také emočnejšie znamenie, takže bude aj tento spln taký silne emočný. September ako taký má vibráciu čísla 9. Vibráciu čísla 9 má aj rok 2025, čiže sa nám zhmotňuje deviatka práve v tomto mesiaci. Čo znamená deviatka? My žijeme v 9-ročných cykloch. Deviatka je ukončovanie cyklu. Ukončovanie toho celého 9-ročného cyklu, aby sme potom mohli vlastne prejsť do tej jednotky a začať cyklus nový. A presne pod takouto vibráciou bude aj september, čiže je to o tom, aby ste ukončili veci, ktoré vám už neslúžia a stanovili si nejaké nové ciele, nové plány a pustili sa do toho ďalšieho obdobia s čistým štítom a nejakými novými vecami. Samozrejme, ako každý mesiac, aj september je vhodný na to, aby ste urobili aspoň nejaký malý krok k zmene. Pretože aj malé kroky, všetky malé kroky sa počítajú. V septembri budeme mať, myslím, 22. septembra aj jesennú rovnodennosť, k tomu si urobíme samostatné vysielanie. Budeme tu mať Mabon. No a teraz si už poďme spraviť ten výklad kariet pre tie jednotlivé znamenia a začíname Bíkom. A Bíci tu majú posledný súd a to znamená veľmi krátko, budete musieť tento mesiac urobiť nejaké finálne rozhodnutie. Možno ste v nejakej situácii, kedy potrebujete sa rozhodnúť. A toto rozhodnutie, ktoré urobíte, už nebude cesty späť. Môže to byť aj sobáš napríklad. Hej? To je taká veľmi silná vizualizácia, aby ste si vedeli asi predstaviť, že čo by to asi tak mohlo byť. Môže to byť čokoľvek, môže to byť maličkosť, môže to byť veľká vec. Ale musíte vedieť, že ako náhle sa rozhodnete, už nebude cesta späť. Barani, vy sa dozviete dualitu tohto sveta. To znamená, že dobré aj zlé sú súčasťami nášho života. A karta kolo šťastia sa zaoberá tými faktormi, ktoré my nevieme veľmi ovplyvniť. A obvykle naznačuje nejakú šťastnú náhodu alebo nejaké stretnutie, ktoré nás posunie vpred. Že ak niekde my už dlho stagnujeme, tak možno stretneme osobu alebo niekoho, alebo sa niečo stane, vďaka čomu sa posuniete vpred. Blíženci tu majú hviezdu. Hviezda je duchovná karta, ktorá nás pozýva do svetlejšej budúcnosti. To znamená, že ak ste vy prežívali teraz, v nedávnej minulosti, alebo teraz niekedy nejaké horšie časy, tak hviezda vám prišla pripomenúť, že svetlo na konci tunela je a že ho už uvidíte. A ešte vám táto karta radí jednu vec. Buďte otvorení pomoci od druhých. My ľudia vo všeobecnosti neradi si nechávame pomôcť od niekoho. Ale tá hviezda vám hovorí, aby ste sa otvorili a nechali si pomôcť od druhých ľudí. Rak tu má milencov. To znamená, že buď vám vstúpi alebo vstúpil do života osudový človek, čo sa týka lásky, ale nie je to len o láske. Je to o kooperácii, je to o spolupráci, o vzťahoch vo všeobecnosti. Je to o kamarátskych vzťahoch, je to o obchodných vzťahoch, je to o fúziách, je to o spojeniach, prepojeniach. Je to o tom, že vo dvoch to vždy ide jednoduchšie. Čiže ak aj váhate nad takýmto nejakým spojením, tak táto karta vám prišla povedať, že teraz je ten správny čas. Lev tu má väžu. Všetko staré musí preč. To je presne ako symbolika tohto mesiaca. Všetko, čo už neslúži, treba, aby išlo preč. Každá zmena bolí. My ľudia nie sme veľmi nastavení na zmeny, ale s odstupom času si uvedomíme, že to bolo veľmi dôležité. Tu vidíte ľudí, ktorí padajú z horiaceho domu. Áno, môže niečo zhorieť. Môžu zhorieť vaše ideály, ktoré máte okolo seba, vystavané ako takú nejakú väž. Môže niekto odísť z vášho života. Môže proste všetko, čo už nefunguje, jednoducho odísť. Aby mohla prísť nová energia, aby mohlo prísť niečo nové. Čiže všetko staré musí preč. Panna tu má diabla. Toto je taká celkom, že pozor karta. Znamená to, že v každom z nás to je. V každom z nás je dobro, v každom z nás je zlo.
vždy je tu nejaká vyššia moc. Vždy sa dokážeme poriadne naštvať, v tom naštvaní človeka uraziť, povedať niečo, čo možno nechceme povedať. Jednoducho proste tieto emócie tu sú a tieto emócie panny budete mať silnejšie ako kedykoľvek predtým. A vašou úlohou je nie ich nejako zahltiť, ale vedieť ich ovládať. Nevyhovárajte sa na vonkajšie, na nič vonkajšie, na nejaké vonkajšie podnety, na kohokoľvek. Vstúpte si do svojho vnútra, počúvajte svoje vnútro a jednoducho proste zanalizujte svoje pohnutky a ovládajte tieto negatívne emócie, ktoré vás budú v rámci septembra valcovať. Váhy tu majú mágia karta, ktorá znamená, že sa všetko podarí, že to, čo aj doteraz stálo, čo už bolo také, že neriešiteľné, tak jednoducho proste prídu situácie, ktoré vám pomôžu práve vyriešiť úplne, ale že úplne všetko. Mágia karta, ktorá znamená, že čohokoľvek sa dotknete, to sa premení na zlato. Takže vám prajem úžasný september, váhy. Škorpióni sa vydajú na novú cestu, to znamená, že zrejme nejakú cestu ste ukončili a teraz sa potrebujete vybrať na nejakú novú cestu. Vždycky máme nejaký cieľ, ako máme 9-ročné cykly, tak máme ciele. A keď ten cieľ zdoláme, tak sa pustíme do ďalšieho cieľa. Vy ste zrejme, alebo teda ste pred nejakým novým cieľom. Vy vôbec neviete ešte, koho tam stretnete. Ešte ste taký blázon, ktorý v podstate akože ide s vetrou vo vlasoch a vôbec nevie, čo ho čaká. Ale práve na tej ceste stretnete veľa dobrodružstiev. Pozitívnych, negatívnych, všetko vás posunie ďalej a jednoducho užite si tú cestu. Strelec tu má miernosť. Toto je karta, ktorá sa objavuje medzi smrťou, čo znamená radikálnu zmenu, a medzi diablom. A táto karta vlastne zmierňuje tieto dve veľmi, veľmi silné energie. Ako keby prichádzalo po nejakej veľmi silnej búrke nejakému takému upokojeniu. A toto vás, strelcov, tento mesiac čaká. Upokojenie, harmónia, pokoj. Kozorožci tu majú veľkňažku a to znamená, že počas septembra bude vaša intuícia fungovať na 120%. Je to veľmi tichá karta s veľmi tichou energiou a jednoducho proste hovorí o tom, že ten svoj pokoj vychádza z vás, že ho nájdete vo svojom vnútri a vychádza smerom von. Preto som povedala intuícia, pretože tá intuícia bude práve vďaka tomu, že budete veľmi silne prepojení so svojím vnútorným ja, bude veľmi silná. A tá vám práve pomôže ukázať ďalší smer. Vodnár tu má pústovníka, trošku zložitá karta pre tieto povahy, ale budete sa musieť na chvíľočku utíšiť. Na chvíľočku spomaliť a stiahnuť sa z verejného života. Potrebujete poznať odpovede na svoje otázky a tie najlepšie nájdete práve v tichu a v pokoji, nie medzi húrhajom. Čiže skúste sa na chvíľu stiahnuť a počúvajte svoje vnútro. No a nakoniec tu máme ryby a tieto majú spravodlivosť a to je ten zákon karmy, to znamená, že môže sa stať niečo, že ak ste niekomu ublížili, tak v podstate môže sa vám to teraz vrátiť, môže sa tá osoba prísť, môžete mať šancu to urovnať, alebo naopak, ak ste urobili nejaké dobré skutky, tak teraz sa vám to všetko môže vrátiť. Spravodlivosť znamená tiež nejaké problémy s úradmi, alebo teda celkovo úradovanie, súdy, alebo také nejaké záležitosti. Ale proste verte tomu, že táto karta je zasvetená férovosti, takže vždy, či je to dobré alebo zlé, tak sa nám to vráti.